Čaute, ja vás zdravím, moje meno je Peter a ja vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme opäť produkt od firmy Moes. Je to tzv. Vibračný senzor, ktorý si predvedieme, rovno si ho vyťahneme z krabičky a ukážeme si, na čo by sa tak dal použiť. Tak, v balení máme návod, samotný senzor, obojstrannú lepiacu pásku, pomocou ktorej si ho vieme niekde nalepiť, alebo sadu dvoch šrobíkov s dvomi moždinkami, že si to vieme niekde aj privrtať. Tak, ja si tieto veci dám bokom, nech mi tu nezavadzajú. V návode nebolo tuším nič zaujímavé, takže ten si ani nebudeme ukazovať. Ten si dáme tiež rovno bokom a ideme na samotný snímač. Takže na snímači je len resetovacie alebo párovacie tlačítko, zozadu je takáto montážna konzolka a je to napájané dvomi AAA batériami. Takže montážnu konzolku si môžeme nalepiť alebo prišrovovať na stenu. A to je všetko, takže ja si a ešte tu máme indikačnú ledku, aby som nezabudol. Ja si rovno nachystám mobil, spustíme si párovanie a ideme si dané zariadenie napárovať. Takže podržaním, tak ako väčšina týchto snímačov rôznych, podržaním a rozblikaním kontrolky sa dostaneme do párovacieho režimu. Tak, už sa nám to páruje. Snad teda dúfam, tak ako vidíte, už to prebieha a ideme sa rovno na to pozrieť. Takže, keď si klikneme na samotný snímač, keďže je to na batérie, tak kto pozerá videá často, tak už vie, že to máme koncové zariadenie a nerozširuje nám Zigbee sieť. A ďalej tu máme model TS0210, klikneme si na to, že čo tam je, či tam není náhodou niečo zaujímavé, ale nepredpokladám. Ale veruje, je tu táto veta, že v nastaveniach špecifickej konfigurácie, alebo jak by som to správne preložil, je vlastne timeout, koľko vlastne od zistenia vibrácie, koľko vlastne zostáva visieť táto informácia. Defaultne je tam 90 sekúnd, najmenej sa dá dať. Minimum je 0. No, ďalej tu máme batéria, volty, samotná tá vibrácia a senzitivita od 0 do 50, pričom 0 je najväčšia citlivosť, 50 je najmenšia. To by bolo z tohoto. Ideme naspäť do Zigbee to MQTT, pozrieme sa sem. Zatiaľ sa nám neukazuje batéria ani volty, to pri takýchto baterkových snímačoch je dosť časté, není tu ani senzitivita, takže dáme si ju zatiaľ na najmenej. Momentálne je zaznamenaná vibrácia, ale to je skrz to, že máme ten čas 90 sekúnd. Takže tak ako bolo v tom návode, ktorý sme si pozerali, ideme sem do Setting Specifics a tu máme Vibration Timeout. A sem dáme napríklad 5 sekúnd. Tak. Snad sa to tam zapísalo. Hneď počkáme chvíľku. Takže máme vibrácia zatiaľ true. Ja to skúsim znovu oživiť, že či to bude reagovať. Hop. No, počkáme ešte raz, či to prejde. Opäť pri baterkových snímačoch je veľmi obťažné niekedy tieto nastavenia dostať do toho snímaču. Vždycky pomôže to je aj v návode vlastne napísané. Vlastne aj tu pri tom sensitivity to máte napísať, že tesne pred nastavovaním tejto veci by ste mali vlastne stlačiť tlačítko, aby ste prebudili vlastne ten snímač, ktorý v podstate spí, keďže je to vlastnosť Zigbee prvkov, že oni sa uspávajú a vy keď niečo zmeníte v systéme, tak ono to vlastne nepríde do toho snímača, lebo on spí, takže vždycky by ste ho mali takto stlačením, podržaním alebo proste nejako prebudiť a až následne meniť nejaké nastavenia. Vidíte, napríklad už prišlo, že batéria má 100%, to sme tu doteraz nemali. No a ideme si ukázať, ako to funguje. Ja mám citlivosť na najmenej a na čo by sa vlastne dal tento snímač použiť. Príklad uvediem, ste hluchí, hej, a potrebujete vedieť, že vám niekto klope na dvere. A keďže ste hluchí, tak to nikdy nebudete počuť, tak potrebujete to vlastne zistiť. Takže tento snímač si nalepíte na vchodové dvere, alebo proste na vaše dvere a no, ja som sa ešte len jemne dotkol stola, už to reaguje. Takže počkáme, kým tá vibrácia prejde do false. Asi je to teraz na takú citlivosť, že to reaguje na každý záchvev. Počkáme, tak, teraz je to false a teraz niekto príde a zaklepe vám na dvere. Hej. A vám vlastne príde aj tá jemná, keďže je tá citlivosť na nule, je to veľmi jemné, môžete sa s tou citlivosťou pohrať, ale ako hovorím, vždycky musíte ten snímač prebudiť.
Takže niekto príde, slabúčko zaklope a ten snímač vám príklad začne rozsvecovať svetla. To už je opäť na vás, ako si nadstavíte automatizáciu. Nič iné ten snímač nevie, len posielať informáciu o tom, že vibruje, že proste zakmital alebo čo. Hej, tak to do neho jemne len drgnem. Už je to len na vás, čo si vlastne akú automatizáciu vymyslíte. Neviem, viac poradí. Mňa napadajú jediné tie dvere pre tých hluchých ľudí, čož by bola úplne super vec. Ja neviem, príklad by som ešte dal, ani neviem aký, na pračku. Hej, a keď vlastne pračka perie, tak sa vlastne hýbe a ten snímač by vám ukazoval, že tá pračka perie, keď máte nejakú nie smart pračku a chcete vedieť, kedy perie. Takže napríklad aj na to by sa to dalo, na sušičku, na umývačku riadu. Neviem, viac ma nenapadá, to už je v podstate všetko na vás. Pozrieme sa ešte do samotného Home Assistenta, zariadenia, že čo vlastne vystavuje. Tu opäť je tu len ten ovládací prvok na nastavovanie tej sensitivity. Tu máme vlastne samotný ten zistená vibrácia, alebo že to nevibruje. Batéria a napätie, čo sú vlastné hodnoty. Tá batéria ešte, hej, aby ste vedeli, kedy sa vám vybije, ale to napätie, neviem, na čo by to komu bolo, ale proste je to tam. No, to by bolo asi k tomuto snímaču všetko. Je to v podstate také jednoduché zariadenie, není tu viac čo rozprávať. Ak sa vám video ľúbilo, ja vás poprosím o like a nejaký ten komentárik, odber kanálu a mne nezostáva nič iné, než sa s vami rozlúčiť. Čaute, majte sa, stretneme sa pri nejakom ďalšom videu.